Šalom a vitajte späť v relácii Izrael s Alinou. Dnes sme prišli do Beerševy, mesta patriarchov, aby sme si pozreli biblickú archeológiu. Uvidíme Abrahámovu studňu, bránu kráľov a tiež si pozrieme niečo hrozné a málo známe. Modlársky oltár, ktorý je priamo spojený s jedným biblickým úryvkom. Uvidíme niečo, čo šokovalo aj tých najviac skeptických archeológov. Takže zostaňte s nami až do konca, pretože dnešný deň bude naozaj prekvapivý. Takže, ak ste pripravení, poďme začať. Sme v Beeršebe, v meste patriarchov. Toto miesto má takmer 4000 rokov histórie a ukrýva veľa biblickej histórie. V tejto oblasti žil aj náš patriarcha Abraham a archeologické vykopávky, ktoré sa tu začali v roku 1969, objavili obrovské miesto s množstvom nálezov. A chcem začať s jedným z najšpeciálnejších, ktorý je hneď tu. Na prvý pohľad toto miesto veľmi neupúta pozornosť. Ale ak prídete sem bližšie so mnou, môžeme vidieť obrovskú studňu so 70 metrami hĺbky. A archeológovia odhadujú, že toto môže byť jedna zo studní, ktoré tu vykopal Abraham. A celý tento príbeh nájdeme v 21. kapitole Genesis, keď Abraham vykopal studňu s vodou. Ale služobníci Abimelecha ju násilím vezmu. A Abraham ide požadovať späť studňu od Abimelecha. A dospejú k dohode a uzavrú zmluvu. Abraham potom oddelí 7 jahniat zo svojho stáda ako svedectvo, že tú studňu vykopal on. A odovzdá ich Abimelechovi. A táto prísaha pred všetkými dala miestu meno Beeršeba. To znamená studňa prísahy, ale môže to znamenať aj studňa 7. A tak sa mesto volá až dodnes. Môžete si to vyhľadať na moderných mapách. Aj po 3800 rokoch je toto stále miesto studne prísahy. A tento príbeh nám opäť ukazuje, aká dôležitá je voda tu na púšti. Nachádzame sa uprostred Negevskej púšte a mať prístup k studni s vodou bolo otázkou života a smrti pre Abraháma, jeho rodinu a všetky jeho zvieratá. A preto, keď sa studňa vykopala, už sa kopala týmto spôsobom. Najprv sa do hlavnej studne mohol hodiť džbán alebo nádoba na naberanie vody pre ľudí, ale pre zvieratá už bola postavená aj samostatná konštrukcia. Vodu bolo možné nabrať a hneď ju vyliať a zvieratá ju mohli priamo odtiaľto piť. Musíme si uvedomiť, že Abraham bol nomád, žil v stanoch a mal veľa zvierat. Takže býval v Beerševe, ale Beerševa vtedy nebola veľké opevnené mesto. Všetko sa zmenilo až v 10. storočí pred Kristom. Hovoríme o období pred 3000 rokov. V čase kráľa Šalamúna a kráľa Dávida v období zjednotenej monarchie bola Beerševa opevnená a premenila sa na veľké mesto, ktoré tu vidíme pri archeologických vykopávkach. Keď tu však archeológovia začali vykopávky, objavili niečo šokujúce. Niečo, čo je tak podrobne opísané v biblických dejinách, že to naozaj všetkých nechalo bez slov. Ale je to niečo, čo je stále pomerne málo známe. Dnes vám však všetko ukážeme ako prvý. A tento príbeh sa práve začína tu, na hradbách z čias kráľov.
Vidíme tu hradbu a chcem, aby ste si všimli, že tu je čiara. Toto je línia reštaurovania. Všetko od tejto čiary nadol je 100% originálne. Od čiary nahor môže byť nejaký druh reštaurovania alebo dokonca rekonštrukcie. To znamená kamene, ktoré boli spadnuté a boli znovu osadené, alebo toto tu, čo je naozaj zrekonštruované rovnako ako originál, ale vytvorené modernými ľuďmi. Ale keď tu boli archeológovia, pracovali a vykopávali tento múr a sklad, ktorý je za ním, narazili na niekoľko zvláštnych kameňov, ktoré boli odlišné od ostatných. Úplne hladké a opracované kamene. A niektoré z nich mali niečo, čo vyzeralo ako rohy. A archeológovia teda chápu, že tieto kamene pôvodne neboli súčasťou múru, že patrili k inej stavbe, ktorá bola z nejakého dôvodu rozobratá a kamene boli znovu použité. A čo sa archeológovia rozhodnú urobiť? Rozhodnú sa tieto odlišné kamene vybrať zo steny a začnú skladať skladačku. A to, čo sa vytvorí z tejto skladačky, je niečo prekvapivé. A chcem vám to teraz ukázať. Pozrite, aké úžasné. Archeológovia dokázali tento predmet zrekonštruovať a uvedomili si, že to bol oltár so 4 rohmi. Áno, oltár má 1,60 m x 1,60 m a na jeho vrchole sa vykonávali obety. A tiež je veľmi zaujímavé, že má 4 rohy, pretože Biblia nám viackrát hovorí o rohoch oltára. Boli tiež spôsobom, ako ukázať Božiu silu. A zároveň mali aj praktický význam, pretože obrad pokropenia krvou sa vykonával práve na rohoch. Pripomíname si, že keď Boh dáva pokyny na stavbu svätostánku, hovorí, že oltáre by mali mať rohy na všetkých 4 nárožiach. Týka sa to ako oltára na obete, tak aj oltára na kadidlo a rohy boli veľmi dôležitou súčasťou oltára. Vidíme to v Levitikus 8.15. Mojžiš obetoval bíčka, vzal krv a prstom dal trochu krvi na všetky rohy oltára, aby ho očistil. Zvyšok krvi vylial k základom oltára a tak ho zasvetil, aby zaň vykonal zmierenie. A dotknutie sa rohu oltára bolo tiež spôsobom, ako získať útočisko. Ako to fungovalo? Osoba v nebezpečenstve bežala k oltáru a chytila sa týchto rohov ako prosbu o ochranu. Bolo to ako povedať: nezabíjajte ma teraz. Chcem, aby môj prípad bol posúdený pred Bohom. Ale to neznamenalo, že osoba bola automaticky voľná. Ak bola nevinná, alebo ak bolo potrebné prípad posúdiť, mohla dostať milosrdenstvo. Ale ak spáchala závažný zločin úmyselne, napríklad vraždu, mohla byť odvedená aj priamo z oltára. A vieme, že táto prax sa skutočne vyskytovala. Máme 2 jasné príklady v Biblii. Jeden príklad je, keď Adoniáš chytil rohy oltára zo strachu pred kráľom Šalamúnom a vtedy ho ušetrili. A druhý príklad je, keď Joab tiež chytil rohy oltára, ale bol vinný z preliekia nevinnej krvi, takže ho neušetrili. Ale prečo bol oltár tu v Judsku nájdený rozobratý? A ešte viac, prečo boli jeho kamene zrecyklované vnútri hradby? Aký to má zmysel? Odpoveď je tiež v Biblii. Vidíme, že v Biblii je naznačené, že uctievanie Boha by malo byť sústredené v Jeruzaleme. A viackrát v priebehu histórie vidíme, že ľudia z izraelského národa toto neposlúchli. A niekedy dokonca uctievali modly v niektorých mestách.
A preto máme dvoch veľkých kráľov, kráľa Ezechiáša a kráľa Joziáša, ktorí uskutočnili náboženské reformy, aby nasledovali Božiu vôľu. A súčasťou tejto reformy bolo zničiť modlárske oltáre. A preto väčšina odborníkov súhlasí s tým, že rozobratie tohto oltára je súčasťou jednej z týchto dvoch náboženských reforiem, ktoré sú podrobne opísané v Biblii. Buď Ezechiáša alebo Joziáša. Oltár nájdený tu v Beerševe je taký dôležitý, že bol prevezený do Izraelského múzea, aby ho ochránili. A to, čo sa tu teraz nachádza vedľa nás, je replika. Už len samotný fakt, že tento modlársky oltár bol nájdený, je niečo neuveriteľné. Ale teraz začníme s tou šokujúcou časťou nášho príbehu. Dnes vám prinášam informácie od archeológa Jigala Jadina, jedného z najuznávanejších archeológov tu v Izraeli, ktorý naozaj zrevolucionalizoval naše poznatky. A výskum, ktorý Jigal Jadin vykonal s týmto oltárom a v tomto meste, ukazuje, že ide o náboženskú reformu Joziáša. Pozrime sa, ako sa tu naplňajú aj tie najmenšie detaily Biblie. A preto si teraz všetky tieto pasáže prečítame spolu a na vlastné oči to uvidíme. Joziáš mal 8 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 31 rokov v Jeruzaleme. Robil to, čo sa páči Pánovi a kráčal po cestách Dávida, svojho predchodcu. Neodchýlil sa ani doprava, ani doľava. A samotná Biblia hovorí, že Joziáš prekonal tých, ktorí boli pred ním, rovnako ako ho predchádzal Ezechiáš. A tiež sa hovorí, že prekonal aj tých, ktorí prišli po ňom. Ani pred Joziášom, ani po ňom nebol kráľ ako on, ktorý by sa obrátil k Pánovi celým srdcom, celou dušou a všetkou svojou silou. Podľa celého zákona Mojžiša. Vláda Joziáša bola poznačená územnou expanziou a tiež duchovným oživením, napríklad v chráme. A teraz musíme veľmi pozorne čítať 2. knihu kráľov, kapitolu 23, verš 8. Joziáš priviedol všetkých kňazov z judských miest od Geby až po Beeršebu. Znesvetil oltáre, na ktorých kňazi pálili kadidlo. Zrútil modlárske oltáre pri bránach, vrátane oltára pri bráne Jozueho, správca mesta, ktorý stál naľavo od toho, kto vchádzal do nej. Počuli sme, ako toto náboženské očistenie dorazilo až sem, až do Beerševy. A že modlárske oltáre boli zničené. V origináli je napísané Bama a práve toto tu nie je hociaký oltár. Toto je oltár typu Bama. A text nám dokonca presne hovorí, kde sa v meste nachádzal. Avšak je tu problém. Keďže tento oltár bol rozobratý, nemáme ako presne zistiť, odkiaľ ho vzali. Alebo možno áno. Práve výskum Jigala Jadina sa nám snaží ukázať, kde v meste sa tento oltár nachádzal. Môžeme to vidieť prostredníctvom archeológie a práve to chcem teraz s vami urobiť. Počuli sme, že medzi rôznymi oltármi, ktoré Joziáš rozobral, je jeden dôležitý, ktorý je konkrétne spomenutý. Verš hovorí, že sa nachádzal blízko Jošuovej brány. Ale musíme si všimnúť, že v Jeruzaleme nikdy nebola brána s týmto menom. A archeológ Jigal Jadin navrhol, že najpravdepodobnejšie čítanie tohto verša je, že brána sa vzťahuje na Beerševu, mesto práve spomenuté v tom istom verši.
To, čo teraz urobíme, je použiť Bibliu ako opisnú mapu. Takže poďme sa pozrieť, kde sa nachádzame. Tu vzadu sú hradby, ktoré sme videli na začiatku. Ale hneď ako vojdeme, toto tu sa nepovažuje za bránu. Toto bolo otvorené priestranstvo, ako by to bolo možno námestie. Brána je naozaj tu. Toto je pôvodná brána v čias kráľov. Brány v tom čase mali niekoľko bočných miestností. V týchto miestnostiach mohli byť vojaci. Tiež sa tam vyberali dane. Chcem povedať, bez najmenších pochýb, toto je brána. A pozrite sa, z leteckého pohľadu je to jednoduchšie vidieť. Brána má 4 bočné miestnosti, 2 na každej strane. A v dobe železnej bola v Berševe iba jedna brána. A je toto tá brána Jozueho, o ktorej sa píše v Biblii? A text nám hovorí, že na ľavej strane brány sa nachádzal dom guvernéra. Čo sa týka toho, kto vchádza, tak poďme vojsť a zabočiť doľava. Všímajte si všetko, aj tie najmenšie detaily. Toto sú tie miestnosti, o ktorých som hovorila. Miestnosti pre vojakov. Takže toto je ľavá časť brány. A presne tu, prvá budova naľavo od brány, je miesto, kam vojdeme. Podľa archeológa Jigala Jadina tu bolo sídlo guvernéra. To, čo nám archeológia dokáže bez pochyb potvrdiť, je, že tu stála veľká stavba, veľký dom. Mimochodom, stavba pokračovala oveľa viac týmto smerom, ale celá táto časť sa zrútila. Teraz vám na obrazovku premietnem schému, ako tento dom vtedy vyzeral. Nemáme ako zistiť meno osoby, ktorá tu bývala, či sa naozaj volala Jozue. Ale ak je toto dom spomínaný z Biblii, kde by mohol byť tento veľký oltár? Oltár, ako vieme, bol odstránený, ale možno tu zostali nejaké stopy. A všimnite si jednu veľmi zvláštnu vec v tomto dome. Tu, uprostred ničoho, v tom, čo sa zdá byť uprostred ničoho, je schodisko. Môžete vidieť, že toto očividne nebolo schodisko, ktoré by viedlo na druhé poschodie. Môžeme vidieť staré fotografie presne toho, ako boli nájdené pri vykopávkach. Takže prvá vec, ktorá sa zdá byť zvláštna, je práve toto schodisko na nesprávnom mieste, alebo ktoré sa zdá, že nie je s ničím spojené. A druhý náznak je priamo pod mojimi nohami. Vidíte, že tu je na zemi jasne vyznačený kanál. Ale ak to bol dom niekoho, prečo by tu bol takýto kanál? V tom čase domy nemali kanalizáciu v každom dome. A v žiadnom inom dome v Berševe sa nenašiel takýto kanál, ani nič podobné. Ako si to vysvetľujete? Je to preto, že kňazi tu vykonávali obety, krvavé obety. A to veľké množstvo krvi bolo potrebné zmyť. A preto, aby krv odplavili z mesta, potrebovali vodný kanál. A preto všetko nasvedčuje tomu, že presne tam, kde stojím, sa nachádzal tento oltár. A všimnite si, že tento objav bol urobený pomocou Biblie, skladaním obrazu z jednotlivých biblických pasáží. A naozaj všetko tu je tak, ako je opísané v Biblii. A nič podobné tomuto nebolo nájdené na žiadnom inom mieste v Berševe. A teraz, ak spojíme to, čo sa tu našlo pri archeologických vykopávkach s našimi biblickými znalosťami, príbeh do seba dokonale zapadá. Pretože vieme, že pri náboženskej reforme Joziáša zvyčajne nerozbíjali oltáre kladivami. Namiesto toho ich zvyčajne rozoberali a pochovávali. A dáva úplný zmysel, že robotníci si zvolili jednoduchšiu cestu.
teda rozobrať oltár, ale nebolo potrebné rozoberať schody. Dôležitý bol oltár a jeho rohy. A preto schody prežili až do dnešných dní, zatiaľ čo oltár bol nájdený neďaleko, ale bol zakopaný. Naozaj je tu úplne iný pocit, keď ste na tomto mieste a viete presne, čo sa tu dialo pred viac ako 2000 rokov. Beer Sheva je vzrušujúce miesto, kde sa môžeme spojiť s biblickými príbehmi, s budovami a predmetmi, ktoré používali naši patriarchovia a naši králi. Naozaj je to jedinečný pocit. A teraz by som chcela poznať váš názor. Veríte, že na tomto mieste, ktoré sme práve videli, sa naozaj nachádzal oltár spomínaný v Biblii? A že ho zničil a rozobral Joziáš? Že Žigael Jadín naozaj odhalil tajomstvo staré viac ako 2000 rokov? Zanechajte svoj názor tu v komentároch. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a uvidíme sa budúci týždeň.